zbiera spok. Z hora nezozbieraš nič. Áno, takže tu? Áno, áno. Áno. Lebo akože mne vyhovuje, že z hora, lebo ja robím všelijaké tvary sa stváži. Skúšam. Toto je pre teba. Lebo aj malá palička je dosť. Takto si ju skúste dať tú onu. Do hora, no. No dobre, no nejak to nazbierať aj takto, dobre. No ja vám chcem ukázať, či sa mi podarí urobiť nejaký tvár na nej. Takto nie, takže vy takto točíte? Nie, nie, no my točíme takto. Chápa to už. No, vypnem vám to. Môžem vám ukázať, ako ja no, tiež ešte nie som ale robíte, že akože aj tvár. Ukázať, že jak, lebo to už začalo padať. Krátke palička aj. A teraz ide majstro. No, tak to No, majster. Ja som spravil možno 100-200 W. Ale máte ju takto, takú peknú na tej paličke? No ja ešte nie. Jaj? Lebo hovorím, že ja to robím mesiac, ale majiteľka to robí 30 rokov, ona nám spraví takto. Ja viem, ona sem chodí, ona to tak tam všelijak. Ona už ani nepozerá na to, ona robí popcorn a tu len si točí, to ja nechápem. No. Nemám tu svoju My si to takto najprv zahrejeme, tú paličku, aby vám to tam držalo. A potom si to takto točíte. Musíte nás naháňať, jak svinu do chlieva. Lenže tá palička je strašne krátka. No však môžete aj na dlhšie robiť, my robíme na takéto. Vy robíte asi také užšie a dlhšie, my robíme širšie. A taký, že buď dubačík z toho, alebo taký klobúčik. To podá pomaly jak barista, kávu. Keď robí srdiečko a takéto. Tak snažím sa.